California. As nice a place to live as you'll find anywhere in the West. And here are Phil and Laura Martin, waiting impatiently for their daughter Sally, due home from college. Well, here she is at last, and about time. But not only is Sally home for the summer, to their surprise, she's brought a guest along, Frances Gray, a college chum who lives in New York. The usual fond greetings, of course, as anyone greets their favorite only daughter. Then the Martins begin to wonder why Sally's friend Frances is stopping off in San Remo before going east, San Remo being quite a bit out of her way. But they soon find out. We may as well confess. We have a plan. Oh? First, I'll show Franny San Remo. That ought to take 20 or 30 minutes. Then I'll go east with her, and she'll show me New York. How about it? That's a good even Steven proposition. Mother, your daughter's a born bargainer. All the way to New York? Oh, gosh, Mrs. Martin, you make it sound like the end of the world. Really, it's only a few hours away. A few hours? Of course, Mother. You can fly coast to coast in only 8 hours. Well, if it's all right with your family, friend, it's okay with me. How about you, Mother? Well, yes, I suppose so. Oh, Mother and Daddy, you're the mostest. New York, here we come. Vzhľadom na to, že mal Jack Kerouac na Kolumbijskej univerzite dobrú povesť, začali chodiť do ich spoločného apartmánu z Eddie stále zvláštnejšie a zvláštnejšie postavy. Jeden večer, keď tak všetci sedeli na pohovke, otvorili sa dvere a vošiel vysoký zhrbený muž s ryšavou briadkou. Zavrel za sebou dvere a ostal len tak stáť. Čo potrebuješ, David? Opýtal sa ho po chvíli Lucien. Chlap sa na neho pousmiel s trochu strojeným úsmevom a povedal: Nič, Lucien, chcel som sa len opýtať, že ako sa máš? Mám sa dobre, prerušil ho Lucien. Potrebuješ ešte niečo, David? Keď chlap uvidel, že na ňom všetci hľadia, prestal sa usmievať, znervóznel a povedal: Nie, Lucien, to je všetko, čo som chcel vedieť. Tak v tom prípade môže zase odísť, povedal Lucien s kľudom, ako by sa táto scéna opakovala každý deň. David ešte chvíľu na všetkých zmetene civel, potom sa otočil a odišiel. Keď za sebou zabuchol dvere, Jack, Eddie a Ellen sa otočili na Luciana, aby im to vysvetlil. Bol to David Kammerer, človek pochádzajúci zo zámožnej rodiny zo St. Louis, ktorý po štúdiách na vysokej dosiahol významné postavenie ako učiteľ angličtiny na Washingtonskej univerzite. Keď sa však zoznámil s mladým 14-ročným Lucienom, zamiloval sa do neho tak vášnivo, že bol ochotný sa vzdať svojej kariéry a ľudskej dôstojnosti len preto, aby mohol byť v jeho blízkosti. Na začiatku sa stal jeho telocvikárom, na čo Lucien začal striedať jednu školu za druhou, aby sa ho zbavil. Takto ho David prenásledoval už niekoľko rokov až sem do New Yorku na Kolumbijskú univerzitu, kde sa zamestnal ako školník. Raz prišiel s Kammererom do bytu aj vysoký a chudý aristokrat zo St. Louis William S. Burroughs a chcel od Jacka radu, ako sa dostať do obchodného lodstva. Burroughs, tiež priateľ Luciena, Jacka okamžite zaujal svojim indickým kabátom a vtipnými spôsobmi anglického lorda, ako napríklad smrkanie, ktorým si čistil svoje plné dutiny. Jack si rýchlo uvedomil, že Burroughs, rovnako ako Kammerer, sa prišiel porozprávať s Lucienom, ale taktiež uvidel, že sa pod úhľadnou fasádou skrýva prenikavý intelekt.
Toto prvé stretnutie Jacka Kerouaka s Burroughsom malo zásadný vplyv, pretože krátko na to vlastne sa zoznámil Ginsberg s Burroughsom a ako náhle sa dali títo traja dohromady, tak vlastne to bol ten základný pilier beatnickej generácie, ktorý potom sa ďalej vyvíjal a tým sa vlastne začala zmena americkej nezávislej literatúry. William Seward Burroughs sa narodil v roku 1914 v St. Louis. V 30. rokoch študoval etnológiu a archeológiu na Harvarde a potom medicínu na Viedenskej univerzite. Počas štúdií hltal všetky knihy, ktoré mu prišli pod ruku z oblasti psychológie, histórie, literatúry a neustále v nich hľadal nové a individuálne prístupy. V roku 1943 sa nasťahoval na Bedford Street číslo 69 v Greenwich Village v New Yorku. Urobil tak hneď potom, ako do New Yorku odišiel jeho známy zo školy, a to práve David Kammerer, ktorý býval hneď za rohom na Morton Street číslo 48. Burroughs sa do New Yorku presťahoval zo Chicaga, kde pracoval ako deratizátor škodlivého hmyzu. Medzi tým podnikali Jack Kerouac a Allen Ginsberg čoraz častejšie prechádzky po meste, počas ktorých sa spoznávali. Zo začiatku Allena tento Jackov záujem o jeho spoločnosť dosť prekvapoval. Ginsberg bol totiž od Kerouaca mladší o 4 roky, čo bolo v ich veku pomerne dosť. Na tých prechádzkach New Yorkom potom obaja zisťovali, koľko toho majú spoločného. Počas dlhých rozhovorov, v ktorých hovorili o svojich snoch, predstavách a víziách, si uvedomili, že majú v mnohých ohľadoch spoločné videnie sveta. Obaja totiž vnímali ten svet za oponou, o ktorom hovorilo toľko básnikov a spisovateľov pred nimi. Na tom úplnom začiatku priateľstva Jacka Kerouaka a Allena Ginsberga bolo zvláštne to, že vlastne oni pochádzali z úplne iného sveta. Zatiaľ, čo Jack Kerouac pochádzal z relatívneho malomesta na americké pomery a dostal vlastne katolícku výchovu od svojich rodičov, žil v úplnej rodine, dá sa povedať, športoval. Bol to taký proste klasický, viac menej americký chlapec. Na druhej strane Allen Ginsberg vyrastal v New Jersey. Jeho otec bol už vtedy známym básnikom. Väčšinu života alebo väčšinu detstva prežili bez matky, bez Allenovej matky, pretože tá bola psychicky chorá, takže bola hospitalizovaná v bláznici. Takže plus teda ešte Allen Ginsberg vlastne pochádzal zo židovskej rodiny a ako sa neskôr Jack Kerouac dozvedel potom a vlastne jak to neskôr Ginsberg priznal, tak bol homosexuál. Takže na prvý pohľad absolútne rozdielne dva svety. Spájala ich jedna zásadná vec a to boli ich vízie o predstave, teda vízie a predstavy o umení, o literatúre, o tom, kam by to malo celé smerovať. Takže v tomto smere si úplne sadli, takže tam išlo všetky tieto veci akoby v podstate bokom. Niekedy v tej dobe si začal byť Allen vedomý svojej homosexuality, ale bál sa ju dať najavo, aby mu nepriniesla potupu a opovrhnutie. Okolo Jacka sa ale pohybovalo viac homosexuálov, ktorí sa ho pokúšali zviesť. Podľa Eddie ich Jacková pasivita a skutočnosť, že nerád niekomu spôsoboval bolesť, viedli k názoru, že ich akceptuje. Iní, ako napríklad John Kinsland, považovali Jackové sklony za čisto bisexuálne. V každom prípade sa Jack necítil homosexuálmi nejak ohrožovaný. Ba čo viac, svojou všetko zahŕňujúcou toleranciou začal homosexualitu brať ako jeden z ďalších zaujímavých životných štýlov.
Netrvalo dlho a Burroughs sa stal pre Jacka a Elena istým spôsobom učiteľ. Bol od nich výrazne starší, takže mal viac skúseností. Začali si k nemu chodiť pre knihy, ktoré im neustále doporučoval. Medzi inými to bol aj Louis Ferdinand Céline a jeho román Cesta do hlbín noci, kniha, ktorá mala zásadný vplyv na beatnickú generáciu. Burroughs im časom začal ukazovať svet, tzv. Tajný svet na Times Square. To znamená, začal ich voziť do podnikov, do barov, kde sa predávali drogy, kde sa predávali zbrane, kde boli prostitútky a prostitúti. Proste na miesta, na ktoré sa bežný New Yorkčan nedostal, alebo teda nechcel dostať, a keď sa tam náhodou dostal, tak veľmi rýchlo odtiaľ utekal. Burroughs sa vtedy až tak za spisovateľa nepovažoval. Považoval sa za muža činu. Viac ako písanie ho zaujímalo to, ako okradnúť opilca v metre alebo sa poflakoval s feťákmi a vreckármi okolo 8. Avenue. Bol ako Jean Genet, zaujímal ho rovnaký výsek morálky a spoločenských spôsobov. Zastával teóriu, že psychopat bez svedomia môže mať zaujímavé uvažovanie a preto sa s takýmito ľuďmi stretával. Americké moralizovanie ho tak štvalo, že sa začal zaoberať jeho opakom. V tomto ohľade v tom bol kus cynizmu. Táto posadnutosť podsvetím sa u Burroughsa objavovala už v detstve, kedy čítal kovbojky a rôzne gangsterské paperbackové príbehy. Plus mával ešte aj do toho ako dieťa veľmi intenzívne sny, takže keď toto spojíte s jeho vzdelaním, ktoré nadobudol väčšinou samoštúdiom, tak vám vznikne krásny obraz Williama Burroughsa ako spisovateľa a človeka. Dobrou ukážkou Burroughsovej snahy preniknúť do podsvetia už v rannom veku je kniha Nemáte šancu Jacka Blacka, ktorú, ako píše v jej predslove, čítal v roku 1926, čiže keď mal 12 rokov. Jedná sa pravdepodobne o prvý americký román, ktorý je vyslovene písaný z pohľadu podsvetia a zločinu. Poprvýkrát som knihu Nemáte šancu čítal v roku 1926, vydanú v červenej kartónovej väzbe. Otupený a zviazaný stredoškolskou morálkou panujúcou v St. Louis, som s úžasom sledoval týmto oknom do podsvetia plného schátralých penziónov, gulečníkových herní, krčiem a opiových lokálov, záchytiek, domových vykrádačov a tuláckých džunglí. Dozvedel som sa o charaktérnych tulákoch a zlodejoch, o rodine Johnsonových, s etickým kódexom, ktorý mi dával väčší zmysel než svojvoľné, pokrytecké pravidlá, ktoré prijímali ako tie správne moji rovesníci. Svet podsvetia a zločineckej mysle Burroughsa fascinoval natoľko, že dokonca v istom období plánoval prepadnutie samoobsluhy. Jedno augustové ráno roku 1944 zobudil Eddie Parkerovú a Jacka Kerouaka zúfalý, nervózny a vyčerpaný Lucien Carr, ktorý im oznámil, že práve zabil v parku Riverside Davida Camerera.